dobrý deň, gazdina. A či vpustíte túto fašiangovú kasu? Vpustíme. Poďte ďalej a vítajte. Dajte nám klobásky a zo pár vajec. Nebuďte lakomí a dajte nám najesť. Lebo to je stará vec, že najväčšiu škodu má vás kúpi a lakomí. Všetci tu prítomní, starí aj mladí. Prišli sme vás pozdraviť a svojimi piesňami zabaviť. A ty naša gazdina, smútok zažeň, naplň nám náš košík aj náš ražeň. Ďakujeme za vinše, tuto máte klobásku a niečo na zahriať. Na fašang je dobrá vôľa, idú chlapi dookola. Tak aj my si chceme túto pamiatku zachovať a trocha si zafažangovať. Preto chlapi, nemeškajme, do tanca sa poberajme, lebo príde škaredá streda a bude všetkým, že nám beda. Ak nám chcete niečo podarovať, nebudeme si preberať. Môže to byť slaninka, klobáska, aj rebra, všetko od mesa, čo Boh požehná. S dovolením či nie? Iba, Ajva, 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 Ajva